Čaute kamaráti, tak ja vás dajem pri ďalšom videjku a dnešné videjko tu pri splne mesiaca by som vám chcel ukázať ten nož, ktorý som vám spomínal, čo si myslím, že bude úplne dokonalý na taký bushcraft, na také outdoorové aktivity. Takže kamaráti, keby vás také videjko zaujímalo, poďte so mnou a pozrite sa poriadne na ten nož. Samozrejme, že testík si zrobíme v lese, zobral som aj termokameru, takže najprv skontrolujem luky, či tak kde nebude nejaká zver. I keď väčšinou sa deje to, že keď je spln, tak je zvery veľmi málo. No ale pozrieme sa na to, možno sa dačo podarí natočiť. Teraz idem bez svetla a pozrite tu, jak všetko osvetľuje mesiac. Nádhera. A je úplne taký parádny závan teplého vzduchu. Už sa to rysuje. Už sa to rysuje k dobrému. Ale úplná pecka, že už sa mi ozývajú ľudia, takže budú parádne akcie, na čo sa veľmi teším. Spoznám zase nových ľudí, zase sa dačo nové naučím, dozviem. Toto milujem. Super. No a neostáva nám nič iné, kamaráti, len sa pozrieť na ten parádny nož. Takže najprv sa pozrieme na ňo, jak vyzerá. Takže tu je krasavec. Tu je krasavec. Je to Cold Steel Razor Tech. Pozrite sa tu, aký to je krasavec. Jeden nádherný nož. Ručka perfektne tvarovaná. Samozrejme, že full tangový. A tým, že je jemne zahnutý smerom dole, tá čepeľ, hej, že je tá čepeľ zahnutá smerom jemne dole, bude perfektný na sekanie, to verím tomu, že bude ten nož perfektný na robotu. Jeho váha je úplne pecková, perfektne sa ten nož nosí, není zbytočne veľký, není malý, není ťažký, není ľahký. Úplne na parádu, ja keď som ten nož videl, hneď som vedel, že ten nož chcem mať. No a dneska si ho testujeme. A kde inde. A lepšie si ho testujeme než v lese, samozrejme. Púzdro plastové. Ale na parádu. To je nádhera toto. Nič nevidím, bo mi baterka svieti do očí, ale... Jedna krása. Dobre, poďme mi na to. Ja už som si tam našol také parádne drevo, na ktorom to budeme testovať. Najprv si vyskúšame, aký bude mať zásek tento nož. Tiež je to nož od Cold Steelu. To je ten Outdoorsman. Drevo je parádne presušené, takže je fajne tvrdé. Vidíte, nejde to zle, ale není toto práve orechové, jak sa hovorí. Takže poďme na ten. No tak to som zvedavý. Dúfam, že to tam bude dobre vidno. Ťažisko vpredu. Ho! Čo som hovoril? Ha. Tak toto je ono. Tak toto, hej. Oceľ nehrdzavejúca, takže netreba sa o ten nož vôbec starať. Pozrite tu. Na tvrdom dreve, aké čisté seky. Tak toto, hej. Poďme na to.
Jedna krása. Nádhera. Ostré, nikde nič nepoškodené. Tak toto je fakt, že brutálny nož. Za mňa, čo sa týka roboty, jak vyzerá, veľkosťou, váhou, asi najdokonalejší nož na taký bushcraft. Na outdoorové aktivity, jak som hovoril. Už dáke nože som otestoval a hovorím, keď som videl ten tvar toho noža, jak ten nož vyzerá, hneď som vedel, že to bude pecka. Fú. Ešte originál, jak tu je zrobené na ten prst, tak to je úplná pecka. Hore zuby tu, že môžete si dať také cekáte. Paráda. Ten nož má normálne vlastnosti kukry. Pekne prepadáva voľným pádom, úplne prepadáva dopredu. Krása. Také nože sú veľmi dobré na sekanie, na robotu. Fakt, že toto je pracant. Krásne spracovanie. Ešte aj tá ručka, tá rukoveď, jak je robená, aby sa vám ten nož nevyšmykol, alebo keď máte rukavicu, alebo tak. Alebo keď je ten nož mokrý. Veľmi dobré. No tak toto som zvedavý na váš názor. Čo mi poviete, či sa vám páči taký nož, lebo za mňa fakt je ten nož nádherný. By som povedal, že má taký originál, taký indiánsky tvar, taký. No jedna nádhera. Krása. Máme tu takú palicu, aby som to skúsil. Jak to pôjde strúhať s tým. Môžem toto palicu tu. Čakať. Dostrúháme toto tu, nie? Toto má zárez. Jak oči. Jeden kvet. Na strúhanie je zase veľká výhoda. Tu je čo je trošku tak jak prehnutý. Na tom. Lebo sa vám ten nož nevyšmykne ani hore, ani dolu. Hej, ani dopredu, ani dozadu, pekne drží stopu. Krása. Úplne, pozrite tam. Krása. A toto, hej. Počujem, aký by som takého počul chodiť. To je pecka. Ja som vedel, že ten nož bude bombový. Ja to tušil, ja to vedel. To je normálne radosť s tým nožom robiť. Pozrite tam. Pekne s tou prednou časťou sekať. Tak to je pecka. To je pecka. Tak to som strašne rád, že je taký ten nož perfektný. Poďme si vyskúšať ten nož aj hádzať. Bam. Paráda. Bam. Poďme trošku ďalej. Bam. Cypána táto. Ten nož letí jak oči. A dáme až tu zozadu. Krása.
Takto, hej. Skúsime trafiť teraz toto drevo hore. Čo vy na to? Wow, je to tam. Je to tu hore. Paráda. Neskutočný nož. Ja som vedel, že ten nož bude úplne peckový pre mňa. Ale celkovo samozrejme aj pre vás. Perfektný na robotu. Tu máme také zaujímavé drevo. Počkať. Dačo osekávam. Zrazu dať dedáčo. Wow, a je tam. Presný stred. Úplná pecka. Perfektný nož. Takto, hej. Presný. Úplne presný, jak svinia. Pozrite tam. Je to pecka. Tak toto, hej. Super. Krásny nož. Tak toto, hej. A keď sme noža testovali, môžem trošku zatrénovať si, nie? Pám! A ten dám hore. Pám! Jedna krása. Pum! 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 Krása, pekne ku sebe. Nádhera. Dobre, takže máme aj zatrénované. Mesiac je brutálny, to vám musím natočiť, počkať. To vám musím ukázať, aký krásny mesiac. Počkať, tak. Hopa. Sú tam konáre, tá zle to zaostruje, ale šupa, normálne vidno. Tam dole vidno dedinu, lebo ja som tu hore na kopci. Krása. Ja som si ešte fajne zatrenoval, teraz si dávam také parádne nulové pivko. Vynikajúce od Smedu, to mi kamoš poradil. Parádu. Mesiaček pekne svieti. Úplná pecka. Ani nemám šajnu, koľko je hodín, neviem pozrieť, ne? Počkať, ne sa mi to nevyleje. Počkať, zapneme. Hopa. Za chvíľu bude 23:00. Za koľko tam bolo? Za 5 minút, hej. Za 5, 23:00. Čas pekný. No čo poviete na ten nož? Jedna nádhera, ne? Za mňa neskutočný nož. Strašne sa mi páči. Hovorím, keď som ten nož videl, hovorím, tak toto ja musím mať. Väčšinou si vyberám nože podľa výzoru, potom ich otestujem a uvidím, ale zatiaľ ma ani jeden nesklamal. Takže ja, kamaráti, miesto opúšťam, je tu pekne čisto. Tak to má byť, tak nech to aj ostane. A prepnem ešte na termo a popozeráme.
či tak, kde nebude zver. Taký divný zvuk ide z hory, už som ten zvuk počul a sa mi zdá, že taký zvuk má šakal. Už sú aj tu u nás. Ja som ich tu ešte nestretol, ale sa mi zdá, že toto teraz bol taký zvuk. Ja už, kamaráti, šľapem domov, tak ja dúfam, že aj také videjko sa vám páčilo. Konečne sme si ten nož otestovali. Rezať s ním nemusím, lebo je jasné, že ten nož bude rezať úplne perfektne, lebo to ostrie videli ste, ak je vysoko brúsené, že je vyťahnuté úplne do tenka dole. Ale hovorím, to tak krásne sa s tým nožom robí, tak krásne sa s ním seka, že to je dačo neskutočné, pekne sa zarezáva, lebo hovorím, dole, čo má takú jak vlnovku tam, lebo má trošku fakt, že taký slabý tvar do tej kukry, hej, ale úplne jemný, nie tak, jak je kukry, alebo tam tie iné také, čo volajú, neviem, bizónny jazyk, alebo jak, čo sú to také čepele, že s nimi mäso neodrežete, hej, že fakt sú z 90% určené na prácu, ale ten úplne perfektný, dá sa s nimi krájať i všetko, i vpredu tá čepeľ má taký oblúk, to ostrie, že v pohode by sa s tým dala sťahovať aj koža zo zvery, takže úplná pecka. Za mňa perfektný nož, úplne, že kráľ medzi nožmi. Hovorím, perfektná veľkosť, perfektný tvar, krásne sa s tým nožom robí. Proste úplne za mňa perfektný nož, fakt. Napíšte mi potom do komentára svoj názor, čo si o tom noži myslíte, či sa vám páči. Videjko, kamaráti, končí, ale čoskoro sa vidíme pri ďalšom. Čaute.